Mobilná odberová jednotka Popradského pracoviska Národnej transfúznej stanice vyrazila v nedeľu do Vrbova. Ideme do okolia Popradu, okolia Kežmarku, do Svitu, do škôl, takže zhruba v roku 50 krát máme výjazd. Vo Veľkej Lomnici zorganizoval dobrovoľný hasičský zbor už 9. ročník športovo-branno-hasičského preteku pre žiakov základných škôl. Mali sme vždycky tých 5-6 družstiev, no toho roku sa to trochu nám to polepšilo s tým, že sme mali až 8 družstiev. V golfovom rezorte Black Stork vo Veľkej Lomnici sa v sobotu odovzdávalo množstvo trofejí. A vyhodnocovali sa vlastne v každej kategórii najlepšie vyhodnotené výsledky, respektíve najviac bodov, kto mal v tej kategórii. Futbalisti Veľkej Lomnice zvíťazili nad hráčmi zo Spišského Štvrtka. Darí sa v poslednom čase, tak to je dobré. A darí sa aj mužstvu. V lekcii golfu pokračujeme 12. časťou. Príjemné sledovanie Trive magazínu vám praje Riera Tajová. Krvi nie je nikdy dostatok. Takto mi odpovedal primár Repovský na otázku, prečo aj cez víkendy vyráža do terénu mobilná odberová jednotka Národnej transfúznej stanice Popradského pracoviska. Chodíme do okolia Popradu, okolia Kežmarku, do Svitu, do škôl, takže zhruba v roku 50 krát máme výjazd. 4-krát ročne zavítajú aj do Vrbova. U miestnych ľudí sa takéto odbery stretli s pochopením. Stále sa ochotne zapíšu do zoznamu a prídu na faru, aby pomohli. Prečo ste sa rozhodli darovať krv? Neviem. Len tak. Pre chorých ľudí, aby mali. Že... Tak som rada, že niekomu pomôžem. Chodím, keď tu na tie fary organizujú to, tak ideme stále s manželkou. Chceme aj my nejak prispieť, možno pomôcť a neviem, tak nejaký dobrý skutok s tým aspoň. Tak každý to potrebuje. Krv je život. Odbery v obci organizuje miestny spolok Červeného kríža. Podporu v tejto humánnej akcii našli aj u farára Legutkého. Ten im na takéto akcie nezištne dáva k dispozícii priestory miestnej fary. Jedna moja známa, Milota, mi ma tak podpichla, že či by to nemohlo byť aj na fare, a vlastne tak tá myšlienka vznikla. Vyšetrenie darcu na odbere je podobné ako na transfúziologickom pracovisku, ale kratšie. Vyšetruje sa hemoglobín z kapilárnej krvi, čiže z prsta, orientačne krvná skupina, vyplňuje sa dotazník darcu a vzorky krvi sa odoberajú pri odbere a vyšetrujú v Národnom transfúziologickom stredisku. Každý prejde štandardným vyšetrením, to je dôkladné preštudovanie si dotazníka, správne odpovedať na tie otázky, ktoré sú v tomto dotazníku, 25 otázok, odpovedať pravdivo, neklamať, lebo tým, že by darca klamal a nepísal pravdu, ide hlavne o tie infekčné či pohlavné choroby, poškodil by niekomu ďalšiemu, takže nechceme len robiť nábor, ale aj ten darca musí byť presvedčený, že je zdravý, a aj to zdravie zaznamená do dotazníka, aby bola krv zdravá. Pri jednom odbere darca venuje 450 ml tejto vzácnej telovej tekutiny. Jedna krvná konzerva však dokáže zachrániť až troch ľudí. Využije sa plazma, trombocity i červené krvinky. Negatívne krvné skupiny, je ich menej aj v populácii, a ak sa stane nejaká vážna udalosť, či choroba, či úraz, tak treba mať zásobu. Zmyslom mobilných odberov je, aby sa do darovania krvi zapojilo čo najviac nováčikov. Jedným z nich som sa stala aj ja. Aj dobrú vec robí ako. Akciu darovania krvi však prišli podporiť nielen prvodarcovia, ale aj tí mnohonásobní. Vrbovčan Ondrej Karáš, ktorý je držiteľom zlatej janského plakety, príde stále na takúto akciu povzbudiť každého nového darcu. Ja myslím, že kto môže darovať krv, je to len, treba k tej krvi treba vždy. A taká humanná činnosť by som povedal. Bolo tak viackrát, asi 3-4 razy som bol dávať tak krv, čo potrebovali na operácie. Spomínate si možno za tie roky na nejakú kurióznu situáciu, kedy možno vám nebolo dobre po odbere? Tak ja som to znášal dosť dobre, ale boli tam všelijaké situácie, keď sa tam po odbere väčšinou chlapci, ktorí odpadovali, že otvoril dvere, vošiel z miestnosti von a odpadol.
Pán Ondrej daroval počas svojho života krv dokopy 50 krát. Prvý raz to bolo počas vojenčiny, potom ako člen Červeného kríža sa odberov zúčastňoval pravidelne. Keďže podmienka darcovstva je výborný zdravotný stav, zaujímalo nás, ako si za tie roky udržiaval dobrú fyzickú kondíciu. Tak prvorádne robota je. Na stravovať som sa bežne stravoval, ja každý. Do akého veku môžu darcovia teda darovať krv? Prvodarca musí mať menej ako 60 rokov. Ak je už viacnásobný darca, tak môže darovať krv do 65 rokov života. Každoročne narastá počet tých, ktorí potrebujú vzácnu tekutinu, ktorou je krv. Darovať krv je ten najjednoduchší spôsob, ako pomôcť ľuďom, ktorí sa ocitli v život ohrozujúcej situácii. Už po 9. krát zorganizoval dobrovoľný hasičský zbor z Veľkej Lomnice jesenný hasičský pretek pre žiakov základných škôl Kežmarského okresu. Keďže podujatie malo športovo-branný charakter, súťažilo sa v týchto disciplínach. Hod granátom, požiarny útok, štafeta 9x50 metrov, streľba zo vzduchovky a u každého jednotlivca sa preverovali aj teoretické vedomosti. Mali sme vždycky tých 5-6 družstiev, no toho roku sa to trochu nám to polepšilo s tým, že sme mali až 8 družstiev. Lomnickí žiaci tak v piatok hostili Vrbovčanov, žiakov z Ľubice, Stráň pod Tatrami, Huncoviec a žiakov z Kežmarskej základnej školy doktora Fischera. Tento požiarny pretek s družstvami už absolvujeme tretíkrát. V podstate každý rok to býva v tej jesennej časti. Tak čo sa týka tej požiarnickej stránky, tak tam sú pripravovaní v rámci krúžku, ktorý beží na základnej škole. Čiže vecné prostriedky a tieto veci vedia určovať. No horšie to bolo so streľbou a hodom granátov, ktorí v podstate nemajú možnosť ani niekde nacvičovať. Ako vám to dnes išlo? Tak ani neviem popísať, lebo bolo to trochu náročné. Ako dlho chodíš do požiarnického krúžku? Jeden rok. A chcel by si možno v budúcnosti byť takisto hasičom? Tak ešte neviem, uvidím. Čo ste museli trénovať? Skľúčanie lana. Aký je záujem v dnešnej dobe o takýto krúžok? Krúžkové činnosti, deti majú rôzne záujmy a v podstate ich treba k tomu pritiahnuť, aby mali o to záujem a ten krúžok musí niečo dať, či už to športovanie alebo také tie vedomosti. Veľkolomnický dobrovoľný hasičský zbor usporadúva okrem jesenného športovo-branno-hasičského preteku aj jarné halové podujatie. Kde sú tam disciplíny? Štafeta dvojit, 5x štafeta na 30 metrov a určovanie vecných prostriedkov. Dobrovoľný hasičský zbor, ktorý má v obci Veľká Lomnica bohatú históriu, aj v súčasnosti vychováva pre svoj zbor z radou detí a mládeže ďalších dobrovoľníkov. Posledné 2 roky intenzívne spolupracuje aj s miestnym centrom voľného času. Na vyhlasovanie výsledkov sa tešili najmä tí, ktorým sa v piatok na Veľkolomnickom školskom ihrisku najviac darilo. Družstvo chlapcov z Veľkej Lomnice obsadilo síce 4. miesto, no lomnické dievčatá skončili vo svojej kategórii 2. O to viacej sa tešili žiaci z Vrbova. Chlapci a dievčatá sa stali absolútnymi víťazmi podujatia. Čakali ste víťazstvo? Tak mali sme na to určite a hlavne ten beh sme boli rýchlejší než ostatné mužstvo. Ako dlho sa venuješ požiarníctvu? Asi 6 rokov. Čo ťa na tom najviac baví? Všetko. Tak ako zle sa mi dýchalo, lebo fúkal vietor, ale ako dalo sa to zvládnuť, nejak sme sa podporovali všetkých tých 5, takže nejak sme to zvládli. Posledným turnajom sezóny v golfovom areáli Blackstork vo Veľkej Lomnici je už tradične golfový turnaj o pohár prezidenta Lomnického golfového klubu. Aj tento rok sa termín turnaja zapísal do druhej polovice októbra. Toto jesenné obdobie je charakteristické nepriaznivým a sichravým počasím, no 23. október bol pod Tatrami výnimočne slnečný. Až na občasný nárazový vietor bolo počasie 6. ročníku golfového turnaja skutočne naklonené. V akých kategóriách sa súťažilo? Hodnotilo sa v kategóriách výkonnostných, ako sú handicapové kategórie 1 až 3, to znamená tí, čo sú najlepší výkonnostne od 0 po 18,4, čo majú handicap. Tak tí hráli na rány s vyrovnaním, to znamená, že sa im odpočítaval ich handicap od toho, koľko uhrali rán. A ostatní hrali tzv. Sable for Dinetto, to znamená, že počítalo sa im výsledok, aký uhrali na každej jamke oproti tomu ich páru.
bolo niekoľko zlepšení handicapov, boli 3 úžasné výsledky, 40 a 42 stableforových bodov, čo bolo super. Na sobotnejšom podujatí sa vyhodnocovala aj séria turnajov o veľkú cenu Black Stork, ktorý robíme pre našich členov a pre, je to otvorený turnaj pre hosti zvonku, ktorí si chcú prísť zahrať. Hrá sa vždycky v stableforových kategóriách. Prvá kategória je bruto kategória na rany a ostatné sú stableforové kategórie. A vyhodnocovali sa vlastne v každej kategórii najlepšie vyhodnotené výsledky, respektíve najviac bodov, kto mal v ktorej kategórii. Okrem toho sa oceňovali aj tzv. Majstri klubu. Majstrovstvá klubu na jamky sa hrajú spôsobom, dva hráči proti sebe hrajú. Najskôr sa hrá jeden deň, každý zahrá istý počet úderov, to sa tzv. Na rany. Urobí sa z toho poradie, prvých 16 ľudí u mužov, prvých 8 žien postupuje a potom hrajú systémom najlepší, najhorší. Absolútne víťazom veľkej ceny Black Stork stáva práve on, Vladimír Pastorek mladší. Na prvom mieste a majstrom klubu na jamky v roku 2010 sa stáva a vyhral Peter Jurko. Zato. Koľko takých hrušiek už máte doma? No viete čo, my máme doma asi 4 alebo 5, ale to je spolu s manželkou, teraz neviem, že ktoré sú moje, ktoré sú ako, ale spoločných máme, sa mi zdá, buď 4 alebo 5 a plus tieto dve. Takže máme 7 pre dvoch. Môžeme sa opýtať, akých turnajov ste sa v golfovom areáli Black Stork túto sezónu zúčastnili? No viete čo, ja toho roku v podstate na každom našom turnaji, ktorý som mohol, keď som nebol ako mimo Popradu, tak zúčastnil a možno, že ich bolo aj 15, využívam každú možnosť. Ako sa vám dnes hralo vzhľadom možno na ten dosilný vietor? Až tak mi to nevadilo veľmi. Ako nebolo mi zima, takže to bolo dôležité, tak ten výsledok bol super na tento rok, takže ja som spokojná. Mňa vietor rozrušuje hlavne psychicky, neviem sa sústreďovať na rany a samozrejme tak, ako asi každému aj skracuje tie rany. Aký ste mali flight? Flight vynikajúci. Už tradične sa každoročné vyhodnotenie tohto turnaja nesie v znamení šťavnatého plodu malvice, ktorým je hruška. Tak je to istým spôsobom taká zhoda okolností, teda moje meno, zároveň to, že som tu založil klub, že som prezidentom od počiatku a založili sme takú tradíciu už 6. rok, že rozdávame 6. rok takéto hrušky a na úvod dávame hruškovicu. Je to takový určitý záber oficiálneho golfového roka. K tomu ešte nám išlo aj krásne počasie, takže myslím si, že to je veľmi príjemné stretnutie. Prehre vo veľkej túžili domáci napraviť si reputáciu a nevzdialiť sa veľmi silnému čelu tabulky. Odnes si to mal 7. spišský štvrtok. Nič tomu nenasvedčovalo, že to tak bude, pretože prvé možnosti si vypracovali práve hostia. Po hlavičke Bajtoša nad bránku nasledovala strela Kukuru a úvodný zásah Langa. Červeno-čierni si postupne získavali územnú prevahu a bolo len otázkou času, kto a kedy rozvlní súperovú sieť. Taničku stretnutia začal riešiť v 14. minúte elitný strelec Beller. Vedel, kam to Boňanský zľava posunie a bol tam, kde mal byť. 1-0. Súperom sa čosi rysovalo v 30. minúte, ale vystúžené obranné rady odolali. Nevyrovnali ani na 3-krát a Langovo konto zostalo stále čisté. Lomnica zvyšovala tlak a hľadala v obrane otvorené dvierka. Šavel ich našiel, ale mieril nad. Beller už mal lepšie oko. Po rýchlom útoku prehodil vybiehajúceho Liptáka, lopta smerovala kam mala, ale Gajdoš to celé predsa len zachránil. Beller znamenal pre obranu hostí stále nebezpečenstvo. Zmarená šanca ho dlho nemrzela, všetko si vynahradil v 35. minúte, keď bez problémov našiel dolný roh Liptákovej bránky. Pokusy položiť súpera do konca polčasu pribúdali. Posledným bol Tribulov priamy kop, no Šavel ho na tretí úspech nepremenil. Fanúšikovia zo spišského štvrtka verili, že druhý polčas bude iný. Zvýšiť iniciatívu a normálne hrať ďalej, nič iné. Názor domácich bol jednoznačný, ešte niečo pridať.
Isto padnú goly aj na jednej, aj na druhej strane. Golový scenár naozaj predpisoval ešte všeličo, napríklad 55. minútu a konšteláciu vhodnú pre túto strelu tribulu. Všetci na neho zabudli a bolo 3-0. Po chvíľočku Beller opäť presvedčil, že má výnimočný čuch na góly. Loptu dostal od Solára a bez problémov ju umiestnil za Liptákov chrbát. Keďže dal tretí gól, bol to hetrik. Lomničania už boli v pohode, súper zase v úplnej defenzíve.